Robko, dnes ku ranému čaju. Počúvaj, ale inú vec ti chcem povedať. Ja som včera videl Harryho Pottera. Chápeš? A oni tam s tými rukami tak všelijako robia. Ja to chcem dnes vyskúšať, že či by to šlo, vieš. Lebo tento tablet by som za normálnych okolností na opravu proste nezobral, lebo tam treba odlepiť displej, vieš. A on môže prasknúť a to sa ti nemusí podariť. Ale teraz už keď sa ešte, lebo treba vymeniť tento poškodený konektor. Tak ja idem skúsiť najprv, že, lebo ono, ak sa to nepodarí, tak to nezverejníš. Klasika u nás. Každé druhé video. A teraz, počkaj, ideme skúsiť to tým, hej, že ja neviem presne to zaklinadlo, tak ja použijem to naše slovenské, že abrakadabra, vyskoč displej preč. Chápeš, že som normálne prilepil do pixla s Harry Potterom. Mám zle zaklinadlo, idem po knihu, kuziel. Nie abrakadabra, oni majú také, že sleduj. Wingardium Leviosa. Fú! Ja ho chytám hore, lebo sa vzniesol, ty kokos. Dobre. No a ešte si takto odčarujem ten nabíjací konektor a už nebudem ani pajkovať, na čo? V Harry Potterovi neboli proste, ako sa odšrobikovávajú šrobiky. Ale to ja doštudujem, možno v ďalšej časti bude. No, ideme to skúsiť znova. Potrebujem ten konektor, nech ide preč. Wingardium Leviosa. No a teraz si to ukážeme aj tradičnou metódou, vieš, lebo nie každý vie čarovať, takže potrebujeme fluxík náš každodenný, pinzetu, no a cím, spajku. Dáš veľa fluxíku, dáš veľa tepla, očistíš a môžeme dať nový. Je tam blesk. Presne taký blesk mal Harry Potter na hlave. To je znamenie. Znamenie blesku. Sír. Tak na ďalšie videjko. Hlavne nech ste všetci zdraví.